ju limitovali práve tie zdravotné problémy na ceste za lepšími výsledkami, ale je to naozaj najlepšia lyžiarka histórie. Už to môžeme počas jej aktívnej kariéry takto hodnotiť. Čísla skrátka hovoria jasnou rečou, že je to lyžiarka, aká v histórii alpského lyžovania ešte doteraz nebola. Šifrinová má na konte už 147 pódiových umiestnení a celkovo 93 víťazstiev. To sú jasné prvé miesta v historických rebríčkoch. Začiatok veľmi dynamický, oveľa agresívnejšie sa pustila do boja s bránkami ako Lena Dýrová. Výsledkom je takmer polsekundový náskok zatiaľ v jej prospech. Lani tu bola druhá, navyšuje svoj náskok. Ako vždy v prípade Šifrinovej veľmi presná jazda s dobrým timingom oblúka. No a budeme mať novú líderku. Celkom jednoznačne sa Šifrinová dostane o sekundu a 19 stotín pred Lenu Dýrovú. No a teraz sa tá latka posúva podstatne vyššie. Mikaela išla veľmi agresívne od štartu až do cieľa, neurobila žiadnu chybu. Dalo by sa povedať, že tá jazda je naozaj vyšla 100% a bolo vidieť naozaj v porovnaní s Lenou. Lena dnes to prvé kolo si prehrala tým, že nedávala dostatočnú